ako ste mali aj v programe uvedené, máte aj všeobecne záväzne nariadenie o ochrane služobného tajomstva. Kto by tu bol viacej volebných období, tak by povedal, že ho vydával na základe predchádzajúceho opatrenia prokuratúry, čo je aj pravda, keď som tu bola v roku 2000, tak som podávala upozornenie a vy ste ho vydali na náš návrh, avšak zmenila sa právna úprava, čomu nebolo prispôsobená vaša úprava a od roku 2001, keď bol prijatý nový zákon o ochrane utajovaných skutočností, platnosť tohto všeobecne záväzného nariadenia vlastne stratila, alebo samotné všeobecne záväzné nariadenie stratilo svoje opodstatnenie. Z posledných oblastí, ktoré by mali obce vydávať povinne, je oblasť nakladania s tekutým komunálnym odpadom i mala by to byť likvidácia žum, obsahu žum, zásobovanie pitnou vodou a podobne. Je to povinnosť vyplývajúca zo zákona 442 z roku 2002. Môžem vás ale tak troška nejakže poinformovať, že takéto nariadenie v obvode pôsobnosti Dunajšej prokuratúry v okrese Nové Zámky ešte nebolo vydané, pretože nikto nevie, čo by v ňom malo byť. Je tam ale bohužiaľ povinnosť, že vydajú obce, upravia, tak treba prijať také nariadenie, ktoré naozaj bude mať iba tri paragrafy, tri oblasti, ktoré sú uvedené v splnomocnení zákona. Vy ste obec, ktorá je zriadovateľom škôl, preto je potrebné aj v tejto oblasti prijať určité všeobecne záväzné nariadenia. Malo by to byť nariadenie, ktoré upravuje podmienky platenia príspevkov, či už do školskej jedálne, alebo teda do školskej jedálne a zo školou. Uvádzali ste aj základnú umeleckú, predpokladám, že ju máte. Máte v obci zriadené chodníky. Vzhľadom na túto skutočnosť je potrebné, aby ste upravili všeobecne záväzný nariadením povinnosti vlastníkov nehnuteľností, ktoré súvisia so zabezpečovaním údržby zjazdnosti, schodnosti týchto chodníkov. Ono je to vlastne posýpanie v zime, keď je poľadovica, ak je prašnosť a podobne. Dávam do pozornosti, že tieto povinnosti možno uložiť iba voči majiteľom alebo vlastníkom nehnuteľností, ktoré sa nachádzajú v zastavanej časti obce. Nikdy nie a musia teda susediť s tým chodníkom. Čiže pokiaľ máte tak stanovené, že máte chodník, zelený pás a podobne, tak na ten zelený pás sa táto povinnosť nevzťahuje. Všeobecne záväzné nariadenie určenie miesta času zápisu dieťaťa na plnenie povinnej školskej dochádzky. Ja to iba tak rýchlo čítam, nepamätám si všetko, čo presne bolo uvedené v tomto opatrení. Keďže ste zriadovateľom školy, zmenila sa právna úprava, musíte vydať všeobecne záväzné nariadenie aj v tejto oblasti. Zo všeobecne záväzných nariadení, kde obce môžu vydať všeobecne záväzné nariadenie, máte vydané jedno, je to oblasť poplatkov za znečisťovanie ovzdušia malými zdrojmi. Sú tu vyslovene iba chybičky krásy, ale sú, takže tiež treba zosúľadiť toto nariadenie so zákonom. A v nariadení ste zvláštne obmedzili povinnosť platiť poplatok, pretože ste určili, že táto sa vzťahuje iba na podnikateľov a pritom zo zákona túto poplatkovú povinnosť zákon viaže na podnikateľskú činnosť len v prípade fyzických osôb. Vy ste stanovili iba pre podnikateľov a zákon stanovuje na všetky právnické osoby. Ak by ste mali nejaký napríklad daňový úrad alebo inú právnickú osobu, jednotu máte, síce jednota je podnikateľom, poštu máte, tak aj na tých treba vzťahovať túto poplatkovú povinnosť. Posledným bodom, ktoré je uvedené v tejto previerke, je poznatok, ktorý som získala preskúmaním vašich zápisníc zo zasadnutia obecného zastupiteľstva a viac menej na tento poznatok nadväzuje aj ďalšie opatrenie prokurátora, ktoré bolo podané. A to v súvislosti s prejednávaním určitých záležitostí na obecnom zastupiteľstve. Rozhodovali ste v roku 2010 o poskytovaní sociálnej výpomoci Petrovi Mávišovi a jeho nezaopatreným deťom, uznesenie obecného zastupiteľstva 28. mája 2010. Je to taká oblasť, ktorej sa rozhoduje
v individuálnom konaní a z toho dôvodu je daná príslušnosť funkčná na rozhodnutie starostovi obce. Treba si uvedomiť, že obec zastupujú dva nezávislé orgány. Jednak je to starosta obce, je to obecné zastupiteľstvo. Každý z týchto orgánov má vymedzenú pôsobnosť v zákone o obecnom zriadení. A aj keď v súvislosti s vymedzovaním pôsobnosti starostky sa hovorí, že rozhoduje v takých otázkach, ktoré si nevymedzí obecné zastupiteľstvo, túto právomoc pre obecné zastupiteľstvo nemožno rozširovať na všetkú oblasť a všetku rozhodovaciu činnosť starostu. A keďže starosta je v predchádzajúcom znení jeho vymedzenia v zákone o obecnom zriadení, to bolo jednoznačne napísané, že je jednak štatutárnym orgánom a je administratívnym orgánom obce, čiže o základných právach a povinnostiach, nie len základných, ale o právach a povinnostiach osôb, ktoré sa rozhoduje na úseku verejnej správy, vždy musí konať starosta obce. Preto pokiaľ rozhodujete v nejakej individuálnej veci, nie je daná príslušnosť obecného zastupiteľstva. Pokiaľ chce starosta, ale vôbec by to nemalo byť na zastupiteľstve, môže informovať, ale naozaj iba ako nejakú informáciu, už potom, keď on rozhodne, ale o takýchto veciach musí zo zákona rozhodovať on rozhodnutím riadne podľa príslušného predpisu. V tomto opatrení je uvedené rozhodovanie o tej sociálnej výpomoci Petrovi Mališovi. Aj ste poskytli, ono je to akože správne, lenže keď si zoberieme a posudzujeme poskytnutie tejto sociálnej pomoci podľa zákona, tak je to vlastne bez rozhodnutia príslušného orgánu obce. A jemu ste tých 100 eur dali pomoci, pretože tam naozaj malo byť rozhodnutie obce. Ďalšie opatrenie, ktoré vám prišlo síce tesne pred zasadnutím obecného zastupiteľstva, ale oboznámim vás aj s ním, je oblasť porušovania predpisov konaní o správnom delikte. Vaši predchodcovia na zastupiteľstve v mesiaci október 2010 prejednávali prístupkové spisy mladistvých osôb, ktorých požívali alkoholické nápoje a toto požitie alkoholických nápojov zistili príslušníci policajného zboru obvodného oddelenia policajného zboru Dvorina Čitavo. Po odstúpení takejto veci, keďže ide o individuálne konanie, je to uplatňovanie zodpovednosti za správny delikt, nemala byť predmetom rokovania obecného zastupiteľstva, ale mal v tejto veci konať starosta obce, ktorý by riadne v správnom konaní, čiže v konaní podľa zákona 71 z roku 67 zbierky o správnom poriadku, vydal rozhodnutie, začal konanie, prípadne by zvolal ústne a potom by vydal rozhodnutie. Obecné zastupiteľstvo v tejto súvislosti uznesením teda prejednalo prístupkové spisy a doporučilo starostovi, nech oboznámi so spismi jednotlivých rodičov. Nebol to zákonný postup a do dnešného dňa vlastne nie je v tejto veci rozhodnuté. Preskúmaním uznesení, ktoré máte zverejnené na vašej stránke obce, som ešte zistila, že v januári 2011 ste rozhodovali ako obecné zastupiteľstvo o daňovej úlave, keď ste rozhodovali o žiadosti pána Ivana Sádeckého o odpustenie dane z nehnuteľnosti z dôvodu záplav. Z obsahu podanej žiadosti jednoznačne vyplýva, že ide o žiadosť o individuálnu daňovú úľavu a preto v tomto konaní mohol rozhodovať starosta obce podľa ustanovení o zákona 511 roku 92. Od budúceho roku je nový daňový poriadok, ale proste v individuálnom konaní, kde nepotrebuje nejaké splnomocnenie, ale zo zákona je daná jeho príslušnosť. Pokiaľ chcete vy, ako obecné zastupiteľstvo, rozhodnúť o nejakej úlave daňovej, je to možné iba použitím paragrafu 17 zákona o miestnych daniach, kde si vyberáte, ktorú možnosť so zákonom uvedených možností pre oslobodenie alebo zníženie dane si vyberáte. Takéto rozhodnutie o daňovej úlave, ktoré robí obecné zastupiteľstvo, vždy smeruje voči individuálne neurčeným daňovníkom.
Proste každý, kto splní tú podmienku, potom následne je mu poskytnutá úľava. Pokiaľ rozhoduje starosta obca, obce rozhoduje individuálne veci a preto tam musí byť rozhodnutie podľa zodpovedajúce zákonu o teda veciové názory 92. Ešte posledným poznatkom, ktorý bol zistený preskúmaním zápisníc, zrejme vám chodia na zastupiteľstva aj občania, podávajú rôzne sťažnosti a podobne. Pokiaľ je predmetom sťažnosti konanie, ktoré by mohlo založiť podozrenie z nejakého správneho deliktu alebo prístupku, nie je následne daná príslušnosť zastupiteľstva na rokovanie o tejto otázke, ale musí o tom konať starosta obce v administratívno-právnom konaní. Sťažovali sa vám tu viacerí, neviem, či to boli občania alebo poslanci, na prevádzku Twister a pizzeria v obci Dolný Ohaj. Bolo to ešte z roku 2008, pretože preverované obdobie pri tejto previerke, ktorá bola vykonaná, bolo teda dlhšie. A sťažovali sa na to, že je tam jednak ľud požívať za alkoholické nápoje mladistvými a preto tam bolo vyslovene podozrenie zo spáchania správneho deliktu, nedodržiavali sa otváracie hodiny, takže to sa malo riešiť následne v inom konaní. Každý z týchto prokurátorských opatrení, ktoré som teda oboznamovala, majú v závere nejakú návrhovú časť. Okrem toho, že má byť prejednané na zasadnutí obecného zastupiteľstva, čo sa teraz deje, navrhujú sa konkrétne opatrenia, ak je to teda možné, a je potrebné, aby si o nich rozhodli. Ďakujem, pani doktorke. Prečítame tie návrhy, ktoré mám do ruky. V každom slove je to prejednanie, upozornenia, ktoré práve robíme. Rozhodovacie činnosti obce dôsledne posudzovať funkčnú príslušnosť jednotlivých orgánov obce na konanie, či je to starosta alebo sú to poslanci. Po uplatňovaní zodpovednosti za správne delikty, prípadne iné porušenia právnych povinností zapadajúca administratívnu právnu zodpovednosť rozhodovať výlučne v správnom konaní, v ktorom sa obec bude konať starosta obce. Bezodkladne začať konanie o správnom delikte podľa paragrafu 12 obce 3 zákona o ochrane pred zneužívaním alkoholických nápojov voči mladistvým. Potom tu bolo prijať tie všeobecné záväzné nariadenia, ktoré by sme mali prijať. Dodržiavať zákon, stanovený procesný postup, zosúľadiť nariadenia obce o miestnych daniach a poplatkov za komunálne odpady k 1.1.2012, zosúľadiť so zákonom všeobecné záväzné nariadenia o zbere, preprave, zneškodňovaní, to sú tie odpady, o chove, vodení, držaní psov, spomínam všeobecné nariadenie obce o podmienkach predaja výrobkov a poskytovania služieb na trhových miestach, VZN obce o zjaznosti a schopnosti miestnych komunikácií podnikov, VZN o rozhodovaní odkazanosti na sociálnu službu, o úhrade za poskytované služby zariadenia, VZN o spôsobe určenia úhrady výšky úhrady a spôsobe platenia úhrady za opatrovateľskú službu a VZN nariadenia o poplatku za znečisťovanie ovzdušia malými zdrojmi. Vydať všeobecne záväzné nariadenia o obecnom zariadení času predaja v obchode času prevádzky služieb podľa paragraf 36 o verejných vodovodoch a verejných kanalizáciách a o zmene a doplnení zákona číslo 276 z roku 2001 podľa paragrafu 20 odsek 3 zákona 245 z 2008 o výchove a vzdelávaní školský zákon a o zmene a doplnení niektorých zákonov z nimi neskôrších predpisov podľa paragrafu 8 odsek 1 zákona číslo 596 o štátnej správe školskej a školskej samospráve o zmene a doplnení niektorých zákonov zrušiť všeobecné záväzné nariadenie obce Dolný Ohaj číslo 4/2000 o ochrane služobného tajomstva, VZM číslo 398 o určení miest na vylepovanie volebných plagátov, po 7 záväzné časti územného plánu obce Dolný Ohaj vyhlásiť všeobecne záväzným nariadením, prevádzkový poriadok miestneho cintorína schváliť všeobecne záväzným nariadením, po 9. o jednorazových dávkach hodnotenúci rozhodovať v správnom konaní, to je rozhodnutím podľa zákona číslo 7167 zbierky. Po opatreniach prijatých na základe tohto upozornenia ma informujte o 30 dní. A ešte sme postavili na to. Dobre,
Takže môžeme prejsť k hlasovaniu. Teda prijímame aj upozornenie prokurátora. A teda postupným napravením do konca roka 2011 tieto VZDNK prebrať, prejednať, prerobiť a prijať vlastne novelizované, zosúľadiť to so zákonom, tak ako by to malo. Takže dávam hlasovať. Kto je za to, aby sme prijali toto upozornenie prokurátora s tým, že odporúčate starostovi prijať všetky potrebné nápravné riešenia do konca roka 2011. To je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Konštatujem, že jednohlasne bolo prijaté upozornenie prokuratúry. Poviem hlas, aby nebolo, že nehovoríme. Pán starosta ma informoval, že ste na predchádzajúcom zasadnutí obecného zastupiteľstva uznesením zrušili všeobecne záväzné nariadenia o určení miesta vyopovania volebných plakátov 598. Je pravdou, že pred zasadnutím sme sa dohodli so starostom obce, že bude sa rušiť toto vaše uznesenie až na ďalšom zastupiteľstve, kde budete prijímať všeobecne záväzné nariadenie o zrušení. Avšak, ja som si teraz uvedomila, vzhľadom na stanovený procesný postup, nie je možné vlastne prijímať všeobecne záväzné nariadenie o zrušení niečoho, čo ste už raz zrušili. Takže by bolo vhodné, keby ste zrušili to predchádzajúce uznesenie, ale teraz na tomto zasadnutí, aby ste potom riadnym zákonným spôsobom mohli zrušiť tie všeobecne záväzné nariadenie, ktoré vychádzali do úvahy. Ono je to možné prijať jedným všeobecne záväzným nariadením. Ono toto je vyslovene právna problematika. Neviem, či tu máte právnika. A myslím si, že vo vašej obci som bola asi v roku 2000. Takže je to dávnejšie. Takže najskôr dám hlasovať o doplnení bodu programu, že ďalším bodom nášho jednania bude zrušenie uznesenia číslo 6/2011/8, ktorý miestne zastupiteľstvo rušilo VZN číslo 3/98. Kto je za to, aby sme tento bod prejednali? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? A ďalším teda bodom našim bude, budeme hlasovať o tom, že zrušíme uznesenie z predchádzajúceho zastupiteľstva. Takže kto je za to, aby sa uznesenie číslo 6/2011/8 prijaté na poslednom zastupiteľstve 30.6.2011 zrušilo? Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Konštatujem, že uznesenie číslo 6/2011/8 bolo jednohlasne zrušené. Ďalšie jednanie nechám vo vašej pôsobnosti a ďakujem za to, že ste zvolali takto skoro o 6, lebo predpokladám, že zasadáte určite vždy neskôr, ale je to taká troška výnimka. Ja by som sa predpovedal pani prokurátorke, doktorke Sedlákové, že ma informovala, poučila, aby sme sa vyhľadovali v takých chvíľ. Ďakujem pekne. Dovidenia, prejem príjemné rokovanie. Ďakujem.